Ten pes je majster šampionátov a všetkého, majster sveta v žobraní. Mám desiatky adoptovaných. Lebo ten, keď ťa potiahne, tak musíš lietať ako šarka, nie? Po ulici, či? Štefán je trošku taký gaučový psík, hej, 64-kilový momentálne, má formu vysekanú na leto. Čaute, vítajte pri ďalšom chlpatom podcaste. V minulej časti ste mohli vidieť Dianu z Dogbaru a dnes tu máme Sandru, tiež z Dogbaru, ale tentokrát nie je so zakladateľkou, ale s manažérkou. Ahoj. Ahoj, čau. Začneme, Sandra, tým, že ako vyzerá taký bežný deň manažera v Dogbare plnom psov? Logicky. Je to veľmi zaujímavý deň, nakoľko ja ťa rovno stopnem. Nie som taký ten klasický manažér nejakého podniku v gastre. To znamená, takisto jak vlastne zakladateľka Diana, máme ADHD spoločné, čiže máme 400 vecí naraz, ktoré robíme. Čiže nie som vyslovene, že manažérka tohto jedného podniku, hej? To len, aby sa tu nejakí ľudia nechytili, vy tam máte viac toho, áno. Áno, hej. Takže môj deň vyzerá presne tak, že ráno vstanem, dám sa ja dokopy, dám dokopy svojich psíkov a vlastne potom začína môj deň presne tým, že zdvíham telefóny, odpovedám na správy a riešim všetko ohľadom Dogbaru. To znamená, keď mi napíšu babi z Dogbaru, že niečo treba dokúpiť, niečo treba vyriešiť, tak sa to snažím posunúť informácie kompetentným ľuďom, alebo taktiež, keď volajú zákazníci, že potrebujem priniesť Rexika do škôlky, alebo potrebujem vyriešiť niečo v salóne, tak vlastne všetko toto manažujem počas dňa ja. S tým, že v pobedných hodinách sa tam idem ja osobne ukázať a teda riešim veci rovno na mieste, keď nejaké takéto sú. Diana vlastne v predchádzajúcej epizóde spomínala to, že vy tam máte okrem iného aj psiu škôlku, s tým, že je potrebné tak manažovať, že aký druh psíkov tam príde, aby sa všetci mali radi, aby všetko bolo v poriadku a tak ďalej. Toto tiež spadá do nejakej tvojej kompetencie, že tiež dávaš pozor na to a nejakým spôsobom to manažuješ, aby bolo dobre, alebo sú za tým skôr takéto nejaké iné veci? Tento podcast ti prináša TheraBeast. Sú to výživové doplnky pre psov a mačky, ktoré mačičkám a psom naozaj chutia. Sú to malé žuvacie soft chew v tvare srdiečka, ktoré sú veľmi vysoko funkčné. Sú tam produkty ako napríklad ako probiotika, kosti a kĺby, podpora análnych žliaz, rôzne multivitamíny a pre mačky napríklad podpora obličiek a močových ciest či prášok na dentálnu hygienu pre psov a mačky. Sú veterinármi schválené, vyrobené v Európe, žiadna lacná Čína a naozaj sú tam zložky, ktoré fungujú. Žiadny bullshit, žiadna chémia. Utekaj na therabeast.sk a nakupuj za výhodné ceny. Toto je veľmi taká dobrá otázka, nakoľko tým, že tam máme zodpovedný personál, dávame veľkú mieru vieru v nich, takže vlastne počúvame hlavne ich, oni to tam majú na starosti, oni sú tam celú tú dobu od rána do večera s tými psíkmi, čiže hlavne veríme im ich úsudku. Ale áno, veľakrát tým, že som vyrastala s tými psíkmi a tú reč tela a všetko toto správanie psov ovládam aj ja, tak veľakrát je to také, že babi povedia, že toto sa mi nezdá a pritom tam stačí len tomu psíkovi nejak dopomôcť tomu, aby to bolo v poriadku. Napríklad, že sa trošku viac bojí, tak nejak ten prístup zjemniť, aby bol v poriadku. Takže je to také 50-50, že vlastne aj ja tomu možno dám niekedy pár slov, ale predovšetkým tí zamestnanci. Dobre, a vo všeobecnosti, keď sa bavíme o takom tom manažovaní, hej, celkovo toho Dogbaru, čo máš ty na starosti, čo je z toho všetkého opäť takže najkomplikovanejšie? Najkomplikovanejšie je vymýšľanie akcií a organizovanie tých akcií, ktoré usporiadúvame, lebo zaberá to veľa času, samozrejme veľa energie, veľa úsilia a nie vždycky nám to vyjde tak, ako si predstavujeme. Čiže toto by som ja asi povedal, že toto je to najkomplikovanejšie. Potom taký ten chod, čo sa týka tovaru a týchto vecí, tak to je také bežné. Poďme rovno k tým akciám. Vlastne tých eventov robíte celkom dosť. Teraz vlastne nedávno ste spustili Dogrun a beh so psíkmi, lebo reálne tá báza tých bežcov je naozaj veľmi veľká, takže ste tam asi videli nejaký potenciál, ale robíte aj jogu, som si všimol, a rôzne ďalšie veci. Tak skús vypichnúť také, že top za vás eventy, ktoré robíte, prečo ich robíte, s kým robíte a tak ďalej, že ako to funguje. Tak ako v predchádzajúcej časti spomenula Dia, tak vlastne tú jogu máme skôr v plném, že vlastne to si tam prenajímajú priestory, iná firma, ale áno, je akože obrovský dopyt, tiež je viacero firiem, ktoré to robia v Bratislave. Ale teda, čo sa týka presne Dogrun, tak
je teraz taký boom týchto bežcov. Ja si myslím, že to sme my mileniáli, nejaké 90. roky, ktorí sme si zrazu len cvakli v hlave, že ideme všetci behať. Takže je milión klubov po Bratislave, ktoré sú bežecké kluby, nejaké kaviárne, diskotékové a podobné. Tak som si tak povedala, že prečo nebehať so psíkom, hej. Ja ako majiteľ psíka, toto bola prvá vec, ktorá mňa napadla. A vlastne moji kamaráti ma do toho dokopali, lebo však samozrejme odkladá sa to a oni boli takí, že nie, ideme to spraviť, ideme behať a proste doniesť psíkov, my to vyriešime. Najlepšia ale za mňa akcia, ktorú organizujeme, je zase Morning Pouty. A to je vlastne diskotéka, kde máme DJ-a, máme raňajky k dispozícii a človek môže prísť so svojím psíkom na raňajky, vytancovať sa, dať si mimozu a ísť po obede spinkať domov. OK. Takže... OK. Toto robíte cez víkendy? Áno. OK, super. Dobre, teraz keď sa pozrieme na to, že vlastne vy máte rôznorodých asi tých zákazníkov, hej, a teraz sa nebavíme len o psíkoch, ale aj o ich majiteľoch, tak mňa skôr zaujíma, že či sa opakuje nejaký, že častý zákazník v tom zmysle, že nejaký veľmi precitlivený psí rodič, hej, alebo možno nejaký zasa takýto, nejaký možno iný, že či máš s týmto skúsenosti? Aj toto sa vyvíja podľa mňa ako trendy v trendy, rôznych oblastiach. Že čím ďalej je ich viac? Nie, práve, že sa to tak trošku mení, táto povaha ľudí. To je presne takýto overprotective, ako by sme to nazvali, tak boli cca, dajme tomu 2-3 roky dozadu, keď sem prišiel taký boom force-free trénerov, ktorí sú takí tí benevolentní rodičia, ktorí nemajú spartianskú výchovu, ale presne takú tú, že psíka nechytáme, nerobíme mu nič zlé a na psíka len stačí no. To bol presne 2-3 roky dozadu taký boom a presne chodili k nám ľudia, ktorí nesúhlasili so zvýšením hlasu a nedali si povedať, respektíve nevedeli sme im vysvetliť, že vo svorke 10 psíkov tento prístup nie je zrovna vždy vhodný. Je to aj podľa plemien, podľa typov psíka. Čiže takíto boli a teraz by som to nazvala tak, že sa nám vrátila taká tá spartianská výchova, že vlastne keď psík nerobí to, čo ja chcem, tak aj zvýšim hlas. A to sú zrovna tí majitelia. Čiže teraz by som to práve že nazvala, že teraz sme na tom dobre aj s tou klientelou, že si dajú tí ľudia vždycky povedať, dajú si poradiť a je to super. OK. A keď sa teraz pozrieme vlastne na tých psích zákazníkov, tak aké kategórie psov, pováh vám chodievajú najčastejšie, že takí štamgasti? ADHD. Takže ako ty a ja a takto, hej? Že, okay. Takže v podstate ti to vyhovuje, hej? Že na takej jednej vlnovej dĺžke. Ja si úplne rozumiem s tými psami, pomaly viac jak s ľuďmi, hej, samozrejme, ale nie, naozaj ADHD, vyslovene vidieť to, že škôlku využívajú hlavne ľudia, ktorí majú doma psa, ktorý im lozí po stene. Takže... OK, takže radšej ho frknú Sandre a nech máme svetý pokoj na pár hodín. Hej, OK, super. Vyhrá sa, ide domov spinkať, takže podľa mňa ideál. Teraz mi napadá možno taká otázka v súvislosti s tým ADHD. Pamätáš si na nejaký, že fuck up, ktorý sa vám stal v Dogbare? Alebo máte všetko podchytené, že akože určite nie, tak kto sa nepomýlil, nech hodí motikou, ja to vždycky poviem. Jasné. Určite bolo pár fuck upov, hlavne od otvorenia, však už pomaly 4. rok je otvorený Dogbar. Určite sa stali rôzne fuck upy, na ktorých sme sa poučili a vyriešilo sa to, ale samozrejme stalo sa. A presne sa stával problém s tými dvojitými dverami, že vlastne veľakrát tí ľudia, ešte vďaka Pánu Bohu, že tam sú tie dvojité dvere, že tí ľudia sú proste nejak... Nemajú ten sedliacky rozum, by som to nazvala, že vlastne vojdu cez tie prvé dvere, ešte sa pomaly aj nezavrú druhé a už vchádzajú dovnútra bez toho, aby počkali na toho zamestnanca, ktorý im otvorí dvere. Takže sme sa poučili, zamkýňame dvere. Stáva sa, môjmu známemu sa stalo, on má takého, neviem čo to je za rasu, nejaký taký turecký, taký bojový, to je malý medveď, hej. A jemu ušiel zo záhrady na ulicu a tam keby boli nejaké deti, tak podľa mňa deti už dávno nie sú. Presne. Takže stáva sa, hej. Stáva sa. Ja viem aj o tebe, že ty máš viacerých psíkov, tak skús vymenovať teda, že kto tvorí tvoju rodinu momentálne z tú chlpatu, keďže sme v chlpatom podcaste. Našťastie ja nie. Nie, takto. Ja oficiálne mám 3 psíkov. Oficiálne. Ano. Všetci traja sú z útulku zachránení, čiže adoptovaní, respektíve ja by som to nazvala nevydarené dočasky, ktoré zostali u mňa. To sú aké rasy? Mix maltézák, mix jazvečík a mix
chôš, by som nazvala. Chôš. Čiže úplný myšunk všetkého. Momentálne v dnešnom svete sa to najviac podobá Maltipu, Kokapu a jasné, chápem, áno. Čiže mám Baileyho, Jerryho, Montyho. OK. To sú oficiálne moji a potom mám desiatky adoptovaných detí, ktoré ja volám svojimi, čiže... Na Dograne som videl s tebou tiež, to nazývam, že Malý medveď. Áno, to bol Rauly Conor Štefan. A to je jeho meno? Rauly Conor Štefan. Veľmi pekné meno, super. A vlastne, či Stefan, ale ja ho volám Pišta. Áno, jasné. Čiže to je, ja by som to nazvala, že to je presne, že to je jeden z týchto mojich psov, ktorý nie je môj pes, ktorého si len požičiavam. Ale vlastne to je úplne môj bracho. To je, ja ho volám, že to je môj brat, len ja som telenutý, bohužiaľ. No to je taký brat, aby si mohli aj diváci vlastne tak predstaviť, možno tiež ho asi dáme nejakým spôsobom do prestrihu, lebo ten, keď ťa potiahne, tak musíš lietať ako šarka, nie? Po ulici, či? Jeho ťahám skôr ja. Ty ho ťaháš, hej? Hej, nakoľko... Okay. Tak potom máš akože do sily. Štefan je trošku taký gaučový psík, hej, 64-kilový momentálne, má formu vysekanú na leto. Videl som, áno, môžem potvrdiť. Áno. Ale teda nie je to zrovna ten typický atletický pes, takže je veľmi vhodný na gauč, na telku a hovorím, že skôr ho ťahám ja, keď ideme si zabehať. Máš 3 psíkov, ďalších takých nevlastných, nazvieme to. Všimla si, alebo všímaš si, že psi majú podobné osobnosti ako ich majitelia? Určite áno. Toto veľmi sedí. To je moja veľmi obľúbená veta, aký pán, taký pes, lebo to sedí. Takže to sedí, hej? Ježišmaria. Moja rozstrojená osobnosť, preto mám 3, hej. Každý zodpoveda za nejakú moju časť. Rozpoltenosti, ale teda určite to sedí a čo poznám ľudí s majiteľmi, respektíve psíkov s majiteľmi, sedí to na 100%. Podľa tvojej skúsenosti, ako dlho si už do Kbare? Odkedy sa otvoril. OK. Sme tam po nociach brigadovali, farbili, malovali, všetko svoj pomocne sa to tam celé robilo. Čiže OK, takže skúsenosti je to srdcovka úplná. Tak mi skús povedať, že podľa tvojej skúsenosti, že ktoré plemená psov, keď sa to tak dá vôbec aj nazvať, sú podľa teba, že takí, že najväčší extroverti a ktorí sú možno takí, že nejaký drama queen alebo introverti, že ako by si možno tak rozdelila. Toto ma dosť zaujíma, že či sa to dá vôbec takto rozdeliť. Drama queen ti viem rovno na rovinu povedať chrti. Fakt? Áno? Chrtíky všeho typu, čo sa týka Taliani, Barzoje, všetko proste, to sú to krásne plemená, úžasné, ale to sú úplné drama queen. To sú len na mojkanie a na takéto. Fakt? Pokiaľ to človek neberie k tomu kurzingu a týmto, samozrejme športom. A čo sa týka extroverti, tak akože som maliňak. Bez pochyby. Maliňak? Belgický ovčiak. To sú ADHD ADHD psi, proste. Áno? Tam tiež nemá konkurenciu. To je tvoja krvná skupina, hej? Ja dokonca presne u rodičov mám jedného 9-ročného starého pána a to sa správa rovnako jak polročný, keď bol. Takže presne viem povedať, že to sú normálne, že to sú psi na drogách. Takže. OK. Myslíš si, že ľudia, ktorí majú radi psy a mačky, majú inú osobnosť oproti ľuďom, ktorí si moc nejako zvieratá nejdu? Dá sa to podľa teba takto škálovať? Môj názor je, že áno. Že proste majú úplne rozpoltenú osobnosť. Niektorí sú toho názoru, že nie, že to je úplne rovnaké. Podľa mňa ľudia, ktorí majú radi mačičky, sa ľúbia týrať. Týrať? Hej. Ja mám kamošku, ktorá miluje mačky, tak možno to bude pozerať, tak povedzme prečo. Takto. Ja sa bojím 2 zvierat v celkovom mojom byti. A to sú sliepky a mačky. OK, Takže to chápem. Sliepky sa nemusíme vrácať k môjmu detstvu, hej, to sú traumy, ktoré tam necháme. Ale teda mačky sú rovnaké presne, lebo som si myslela ako dieťa, že je chlpaté, malinké, je to jak psíček, no ono to nie je jak psíček, ono proste keď to chce zabiť, tak to zabije. A presne sú to introverti, sú to zvieratá, ktorým, ja to hovorím prepne, sú krásne, nádherné, ja ich milujem, ale milujem ich z diaľky. Ja inak úplne rovnako. Že ja mám rád mačky, ale tak, že proste na obrázku alebo niekde ďalej. Ja mám aj vysnívanú mačku dokonca, ktorú si furt hovorím, že raz určite budem mať mačičku. Neviem, kedy toto raz dojde a či vôbec, ale keď sa ten deň splní, že budem mať jedného dňa mačku, tak si poviem, že som vyhrala nad svojím strachom. Ja som mal donedávna úplne asi rovnakú skúsenosť s mačkami ako ty, ale nedávno sme s Adamom boli točiť naše videjka na Instagram a
také reklamné a mali sme požičanú mačku od našej kamarátky a to je taká ruská, sibírska, krásna, taký kocúr a ten bol úplne jak psík. A tým si ma získala tá mačka, že som začal tak meniť názor, ale len na ňo asi, lebo ostatnými som mal takúto skúsenosť, že introverti kašľali na mňa a tak ďalej, ale to bol jak psík. On hoci čo vyliezol na mňa, dal labku a úplne proste, že ten bol perfektný. Tak takú mačičku by som kľudne prijala aj že teraz. Hej, takú aj ja. Keď sme pri týchto vlastne osobnostiach a tak ďalej, myslíš si, že mačky a psi nás ako ľudí majú vychovaných? Alebo platí to, že my ich vychovávame? Ja poviem, že nie, ale tu by ti milión ľudí, ktorí poznajú mňa a môjho psa Montyho vedeli povedať, že určite ma má vychovanú. Takže... Ako sa to prejavuje? Neviem ti povedať, jak sa to ten pes naučil, ale ten pes je majster šampionátov a všetkého, majster sveta v žobraní a on si vie vycvičiť behom 5 sekúnd každého, kto vôjde do dogbaru. Je to pes, ktorý sedí na barovej stoličke pri doze s piškotami a on vie presne, čo má robiť, aby tú piškotu z tej dozy dostal od toho daného človeka. A toto robí každému vyslovene aj mne a mne to robí aj vo večerných hodinách doma, keď si pýta večeru. Čiže áno, psi nás majú úplne vycvičených, aj keď to niekedy nechceme priznať. Myslíš si, že psi dokážu vycítiť od človeka aj to, že má zlý deň a že potom sa tak aj správajú voči tomu človeku? Určite áno. Takže to tiež platí všetky tieto veci, že pes najlepší priateľ človeka, aj to, čo sme sa bavili o tých osobnostiach, že všetko úplne platí a vidíš to aj u svojich? Áno, presne tak. A presne moji psi sú, ako hovorím, moje rozpoltené osobnosti a sú náladoví, čo sa týka presne, že majú deň, kedy nechcú sa mojkať, chcú skôr svoj pokoj, hľadajú nejaké svoje miesto v byte, kedy sa ani nevidíme, by som to povedala. A potom presne, keď mám úplne náladu pod psa, že potrebujem vyslovene nejak povzbudiť, tak sú všetci traja na mne položení a vyslovene ma uzdravujú. OK. Čo ty a cestovanie? Lebo často sa hovorí to, že však určite ste robili dogbar, vlastne to Diana tuším aj spomínala vlastne v predchádzajúcej epizóde, že tá škôlka je čiastočne aj teda pre ľudí, ktorí potrebujú, či nie škôlka, vlastne psie hotely, tak? Že pre ľudí, ktorí potrebujú odísť na dovolenku. Tak ako ty funguješ s týmto, že keď potrebuješ niekam vycestovať, tak proste čo robíš? Alebo že ako si sa s týmto vysporiadala? Veľmi ťažko by som to povedala, lebo tiež ich berem ako majú svoj režim, majú tvrdú výchovu, ale stále ich berem ako svoje deti, lebo presne sú tam v tie dni, kedy nikto iný pri nás nie je, by som to povedala. Ale mám pár ľudí vo svojom okolí, ktorým naplno dôverujem, ktorým ich viem odovzdať, takže jedným z takýmto je presne buď dog hotel, ako sme povedali, čiže buď chodia tam, alebo teda si ich zvykne brávať babina, moja mamina, ich babina, čiže moja mama nemá vnúčata odo mňa, má psíky. Takže buď ona, alebo teda veľakrát idú na prespávačku práve k Diane a Števkovi. OK, takže vlastne máš celkom širokú bázu ľudí, kam vieš takto distribuovať. OK. Dobre, skús mi ešte povedať tak na konci rozhovoru, že čo momentálne najbližšie plánujete v rámci dogbaru, aby sme vedeli možno navnadiť aj divákov na nejaké super špeci chlpaté akcie. No, plánujeme aj takú novinku. Určite chceme robiť psie kino. Okay. To ešte vlastne nemáme ani prvý dátum nejaký spravený, ale to tiež je taká vec, ktorú ako všetky akcie, že vlastne nás napadne, že my by sme chceli niečo s našim psíkom a vlastne sa to tu nikde nerobí, tak vlastne to si to spravíme sami, najlepšie. Ale momentálne 7.6., 7. júna budeme mať spojené dve akcie v jednu a to presne Dog Run z Dog Party, z Dog Party s ranou. To znamená, ráno o 9.00 si pôjdeme zabehať 5-6 kilometrov so psíkmi, prídeme do Dogbaru a môžeme dať toastiky, mimozu, DJ-a, party. OK. Neviem ešte, kedy presne tento podcast vyjde. Ak tento podcast vyjde pred 7.6., tak určite choďte a ak po, tak máte smolu, tešte sa na ďalší Dog Run. Spravíme zase. Tak, však tí dograny budú ešte vlastne. Určite. Teraz prichádza leto, teplúčko, bude priestor. Ďakujeme ti veľmi pekne, Sandra, že si prišla. Vy sa tešte na ďalšiu epizódu a čaute do haukania a mňaukania. Čaute.